Takže v tomto videu dneska sa ideme urobiť, už môžete vidieť aj v názvu, challenge, že vybral som sa trošku takto challenge a no, ešte vám ukážem, jak skáčem krásne. No dobre, ideme naspäť na video. Takže, ja som si napísal challenge, čo musím robiť do sekúnd do minúty. No takže, najprv prvá hra, takže jablková hra, že proste musím ísť takto. Ukážem vám to všetko. Tuto mám takto stojan, áno, budete vidieť. No, takže mám, môžete vidieť na kameru. Takže prvá challenge spočíva v tom, musím mi po kameru, čaká ide. No takže som tu. A počkaj, to dám vypnúť nahrávanie teraz, keď to netreba. Dobre, môže byť, takže prvú challenge s jablkom máme urobenú, má druhú challenge. Takže mám papierovú guličku a ďalšia challenge spočíva v tom, že sa musím trafiť do toho tam boxu. Hej. Dáme tomu odtiaľto od koberca, hej, takto. Tak idem skúsiť hodiť. Aj. Máme ináč 4 pokusy, som zabudol povedať. Sorry, že mám možno taký hlas, mám trošku divný, ale to nevadí. Dobre. Ešte 2 pokusy. Dobre, ale teraz už sa im snažiť. A keď nemôžem hodiť, že takto, že sa tohto dotkne, proste musíte tam tak spadnúť. Inú krabicu som nemal, tak posledný pokus. Kurňava, dobre. Takže úplne posledný. To dám. No, ako, dotkol sa tohto, takže dá sa povedať, že som to nesplnil, lebo sa to dotklo, takže nič. A ideme na ďalšiu challenge, takže ďalšia challenge. No, takže mám si dať, že tanier na hlavu, normálne tanier na hlavu, ale nie skréni, samozrejme, že by mi to spadlo. Len si ja si budem, možno, že ma to udrží. Takže idem si po tanier a mám si tam lyžičku, aspoň ho udržať 20 sekúnd na hlave, aj s tou lyžičkou. Takže zoberieme si tanier. Tak máme tanier ešte tu. Aby sme to mali ťažšie, tak som si to zobral takto. Takže ideme sa to dať na hlavu a aspoň 20 sekúnd musíme držať. Ako pochybujem, že sa nám to podarí, ale nie, vyskúšame aspoň. S týmto neviem ako, takže počkaj, zoberiem s týmto stojan. To prepchám dajakči. Joj, na parádu. Či. Trošku dvere. Isto, takto. To hráme si takto. Zapneme mobil. Dobre, paráda, takže už to natáča. A tuto si môžem dať, čo aj tuto napríklad takto dozadu. Čo? Dobre. Takže nahráva, počkaj, som trošku vyššie. Dobre, takže nahráva, takže máme tu ten. Takže najprv som musel dať na hlavu tanier samotný. Či ten udržím aspoň. Dobre, ja ho vôbec nesím a tam si to... Dobre, takže skúsim na to rešiť, lebo možno to bude lepšie. Čakaj. Je to lepšie, no a teraz... Takže najprv si dáme tento vidličku. Dobre. Dáme si ho tak do kríža, hej. Kurňa, ešte máme tiež na pokusy. Vždycky máme 3 pokusy, no. Takže teraz si dáme tento ešte raz. Znova, počkaj, toto kamera. Takže sme to dali, takže ďalšia challenge je splnená. Takže som tu už, takže našiel som karty setmové.
Reálne, že máme 3 body z toho. Keď neviem, čo toto bola za krajina, ale dáme tomu. Dobre, ideme na ďalšie úlohy. Takže máme tu, že skladanie utierakov. Zoberiem si utieraky, čo máme doma. A musím ich zložiť čo najviac, ako sa mi podarí, aj potom rýchlo zviazať a rýchlo otok. Takže počkajte, ja si po utieráky. No takže som tu zobral samozrejme tie utieraky, ktoré sú na podlahu, dá sa povedať, alebo dačo také. A máme tu aj toto, takže ideme ich skladať. Takže dáme sa, že si ich rozložíme, hej, takto. Jedna. Skladáme, rýchlo. Musí to byť pekne to musí byť. Dobre, jeden utierak máme, kurde, už máme málo sekúnd. Málo sekúnd. Čo to? Poď. Môže byť ešte tak pekne na seba, aj túto mokrú. Môže byť. Poď, to stiame, na parádu. Tak. Bam! Ešte nám dostalo. 5 sekúnd nám dostalo, takže máme to pekne poskladané. Čakaj, túto si môžeme rovno tu. Tak máme poskladané utieraky a ideme na ďalšiu challenge. Dám si kartu, zase kartu si dám takto na čelo. Hej, bežilo toľky, lebo to je moc pomocka. Ale budem ju musieť preniesť až proste odtiaľto, potiaľ. Takže úplne na kraj izby, takže sa dám takto kartu. A dám si ich tam viacej samozrejme, lebo je to moc ľahká challenge, aby... Dáme si to ťažšie, dáme si tam aspoň toľko kariet, neviem koľko to tam toho je. Tak môžeme ísť na to, dám si ešte takto. No. Kurňava! Pozri sa, čo to tu je s tým. Vieš čo? Počkaj, pozberám to celé. Ale už som to tam mal chvíľu. Ešte dostalo, ideme ďalej. To je také divné, ale ideme. No, aspoň za... Koľko to bodov? Aspoň za 3 body z 91. Z 11 bodov 3 body, takže mám 4, nevadí, alebo 5, teraz neviem. Asi 5, ale aspoň sme sa pokusili o to, takže máme si postaviť z kariet, zase je to z kariet, neviem prečo furt karty, ale toto je dosť dobrá challenge. Máme si postaviť kariet pyramídu. Ja som v živote neskladal pyramídu, takže tak, ideme na to. Takže zoberieme si, ja neviem ani jak sa to robí, no tu sa šmíka, no nevadí, skúsime to dajak. No hands, no food. Ako, drží. Ty kokos, a to nebolo, ak sa mi to podarí, ty kokos. Kurňa, musel som to fúknuť. Ten prvý pokus vyšiel, teraz sa mi to nedarí. Kľud. Dobre, ja toto nedávam, koniec, čaute, nie. Ešte dáme si pokusy. No kurňa, ticho. Už to tam držalo. Kurňava. Dobre. Ticho. Jednu kartu, dve potrebujem poskladať, prosím, jedna. Ma to baví takéto, ale neskladanie kariet. Kurňala. Už som to mal, už som toľko chýbalo, toľo. Tak sa nám podarilo, až to môžeme ultra editovať, že ultra edit. Ale hlavne, že sa nám to podarilo. Trvalo mi to reálne 8 minút, či 20, či 8 minút, dobre. A posledná challenge tohto videa. Mám takú challenge, že zasvietím si všetky svetla, čo tu mám v izbe. A to musíme stihnúť za 10 sekúnd všetko pozasínať. 3, 2, 1. Kde je ovládač? Kde je? Tu je. Kurňa, som to nestihol. Keby som vedel, kde je ovládač, no nevadí. Ak sa mi to páčilo, dajte like, odber a šafte. A ešte. Ak vás napadajú také napadné video, čo by vás zaujímalo na tomto kanáli, tak samozrejme to napíšte do komentárov, ja budem rád a čaute.